Altánok v lokalite Malá Skalka, ako aj priestor pred ním, prechádza postupnou revitalizáciou. Priestor bol v roku 2025 vyčistený od náletových drevín. Bolo zrevitalizované ohnisko podľa navrhnutého projektu, pribudli lavičky a celý priestor bol upravený. Bola pripravená ideová štúdia tohto územia, v zmysle ktorej je možné realizovať viaceré časti priestoru. Okrem toho, že tu robíme teda tú útulňu, je tu to ohnisko, je tu priestor na slavenie svätej omše, ktoré sa tu slávia každý Silvester. Chceme tu urobiť nejaké miesto alebo lepšie miesto na sedenie, taký malý prírodný amfiteáter. A v neposlednom rade náš plán je geopark. Aktuálne sú práce zamerané na dokončenie strechy altánku a jeho zavetrenie. Ďalšie plány sú to trošku zavetriť, aby keď fúka vietor, aby tam bolo príjemne. Má tu byť podlaha drevená, drevený stôl, lavice. Celá povala bude sprístupnená schodiškom alebo takým rebríkom na povalu, aby sa tam dalo aj prenocovať. Podľa slov nitrianskej komunitnej nadácie sa Altánok stane súčasťou turistickej infraštruktúry Zoborských vrchov. Plánované práce by mali byť ukončené v priebehu októbra tohto roka. Mária Gajerová, televízia Nitrička.